Túžim, aby celý svet poznal moje milosrdenstvo. Vždy, keď mi budeš chcieť urobiť radosť, hovor svetu o mojom veľkom a nepochopiteľnom milosrdenstve. O Stvoriteľ môj a Pán, cítim, že odchýlim závoj neba, aby zem nepochybovala o Tvojej dobrote. Nech žiadna duša nepochybuje, hoci by bola najúbohejšia. Kým žije, každá môže dosiahnuť veľkú svetosť, lebo sila Božej milosti je veľká.